Zdravím všetkých, to som ja Michael a dneska sme tu s videom, kde sa pozrieme na to, ako prejsť konkrétnu misiu v GTA 5 ľahko a rýchlo. Túto misiu som dneska vlastne prechádzal v našom Let's Play a doslovne failil a našiel som vlastne tento spôsob, ako ju prejsť ľahko a rýchlo, tak preto na to robím vlastne video. Túto misiu vám zadá za Franklina jeho bývalá priateľka, vlastne taká atraktívna černoška, neviem si spomenúť presne je meno a je to misia, kde idete zachrániť Lamara, pretože je v nejakej šlamastike. Na začiatku tejto misie idete podľa radaru a snažíte sa zohnať čo najlepšie auto, preto som zobral toto autíčko a v tejto časti zoskočíte preč proste a už ignorujete radar a snažíte sa ísť ako keby len smerom ku tomu kopcu, čo je naľavo hore proste. Tak ako vás vedie cesta proste, ako vlastne sa vám dá ísť tak idete proste tade a snažíte sa teraz v skutočnosti nájsť vlakovú trať. Cez túto časť mapy ide vlaková trať, ktorá prepája v skutočnosti uh, ako keby váš radar, ktorý vlastne vám ukazuje teraz vaše gps s miestom kam ideme a to je toto. Takže v skutočnosti Vidíte, že táto vlaková trať tam vedie a preto hľadáme túto vlakovú trať a preto tá vlaková trať je veľmi, veľmi pekným skrátením vlastne cesty tam. V tejto misii sa nedá použiť taxík, v tejto misii nemáte možnosť zavolať taxík alebo ani zastaviť taxík, ktorý keď stretnete uh, na, na ulici a to je ten problém. Musíte si to odšoferovať a keď to failnete, ste na začiatku zase vo svojom baráku. Uh, takže v skutočnosti preto je táto cesta super, pretože vás chráni, nemáte sa moc kde vybúrať. Ako ste videli pred chvíľkou, skoro som sa vybúral. No a tu na vidíme, že už vlastne prichádzam na to miesto, kde je tá misia a dívajte, na radare sa mi už objavili enemy. Takže sme preskočili prvú polovičku misie, kde sme skutočnosti sa porozprávali s Michaelom a Trevorom a rozobrali sme vlastne, kdo ide bude. Na začiatku tejto misie bežne dávame skutočnosti Trevorovi nejaké miesto, či zo zadu alebo spredu pôjde a aj Franklinovi. Takže skutočnosti toto sme preskočili a už sme zachránili vlastne Lamara. Teraz len zoskočíte smerom sem dole a pôjdete okolo týchto driev vlastne, okolo tohoto generátora a preskočíte cez túto stenu. Jako preskočíte cez túto stenu sa tu rovno zakempíte a zabijete jedného, druhého, tretieho, štvrtého, uh, no musíme prebiť, štvrtého, 5. a 6. E, týchto musíte vždycky každého jedného z nich pozabíjať, ináč sa vám nepodarí ďalej prejsť. Ja som tu na zabil dvoch navyše, to si nevšímajte, nemusíte to robiť. A teraz musíte dobehnúť do tejto časti mapy, sem presne na toto miesto a vtedy dostanete dialog I'll take Lamar. A to znamená, že ste dosiahli checkpoint. Keď sme dosiahli checkpoint, tak sa zabijeme. Prečo? Keď dosiahnete checkpoint, a zabijete sa, tak sa despawnú všetky e, nepriateľské jednotky z mapy. Stále tam boli nejakí nepriatelia a my sme týmto vlastne zaprečnili to, že sa teraz znovu nažítame na tom istom mieste, ale už bez žiadnych nepriateľov. Takže je to taký dead abuse proste, e, a checkpoint abuse. A teraz už len zoberieme vlastne to aptičko a ideme rovno vlastne e, zase naspäť na túto vlakovú trať a ideme naspäť. Keby sme faili túto jazdu smerom späť, tiež nás resetne vlastne naspäť v tom mieste, kde nás resetlo po tej sebevražde. Takže dávajte pozor a držte sa tejto vlastne cesty, ktorú som vlastne išiel ja, pretože je to veľmi jednoduchá cesta. Vlastne idete najprv po tejto e, vlakovej trati a potom vlastne tu na ako sa odpája vlastne aj radar, tak teda tá GPS cesta, tak vlastne zoskočíte a idete po tejto ceste stále, stále vlastne ako keby za tým radarom, lebo ten vám ukazuje správne. Mohli by ste ísť aj smerom do kopcov, ale tam by ste zase prechádzali cez zóny, kde je strašne veľa áuda, môžete sa vybúrať, vyletieť z toho auta a zabiť sa takým spôsobom. Takže moc to vlastne neodporúčam. My nerobíme nejaký speedrun tejto hry, len sa snažíme čo najviac si, si takúto trošičku trň vzad komisiu a preto vlastne aj tvorím toto video, takže e, toto je vlastne to, ako dokážete preskočiť túto misiu čo najrýchlejšie a čo najjednoduchšie kredit e, odovzdávam samozrejme človeku, ktorého som prvýkrát videl tento e, vlastne spôsob prechádzania tohoto e, tejto misie a je to Gaming Deckup, budete mať na neho link v deskripcii, je to skutočnosti speedrunner GTA 5, robí celé 8 hodinové vlastne speedrunny tejto hry e, pretože asi 8 hodín trvá prejsť túto hru, momentálne som pozeral včera jeho stream a dosiahol svoj nový rekord a to je 7 hodín 59 minút, 17 sekund, takže v skutočnosti to bolo všetko z mojej strany. Majte sa a mám vás rád. Peace.